vzhľadom k tomu, že nám mestský úrad, miestny úrad nepovolil toto zhromaždenie pred sochou Hviezdoslava, tak nám dali k dispozícii priestor, pódium troška ďalej, teda pri kúsoček od americkej ambasády, z čoho mám obrovskú radosť, samozrejme, my sme aj o nich čosi povedali. No a napriek tomu, že bolo všetko dohodnuté, tak tu je elektrický vývod, tam, kde sme sa mali napojiť, ale je to bohužiaľ na 380 V a to my takú techniku nemáme. Teraz keď som volal s tým technickým pracovníkom teraz technických služieb, tak mi oznámil, že je to chyba technika a že ten technik proste to neurobil. A teraz sa mi až podarilo dovolať, lebo my sme boli dohodnutí na 16.30 a tým, že je 17.10, takže sme vlastne už aj techniku poslali preč a budeme teda sa snažiť to dojednať na 11. Ale napriek tomu, že teda ten meeting nebude, tak aspoň pár slovami by sme povedali o tom, čo sa, teda ja vám poviem o tom, čo sa napríklad včera stalo na výbore pre kultúru a média, lebo to považujem za veľmi dôležité. Vzhľadom k tomu, že pán generálny riaditeľ, pán Rezník, ktorý bol legálne pred 8 mesiacmi zvolený za generálneho riaditeľa slovenským parlamentom, dokonca počte hlasov 95, čiže viac ako ústavnou väčšinou, dovolil si neobnoviť zmluvy štyrom externým zamestnancom, tak v podstate začali protesty. Včera bol napísaný list novinárov, kde sa podpísalo, že vraj 160, ale ja zhodov okolností tie listy má, teda to ich vyhlásenie, alebo ten vyhlásenie novinárov mám, môžem vám povedať, že toľko ich tam nebolo, ale niečo vám poviem. Je to všetko zmazané, že tam už nevíte nájsť? Bolo teraz ich, mám podpísaný dohromady zhruba 40 až 50. A to vyhlásenie teda, to vám bude stačiť, keď vám prečítam aspoň prvé 3-4 vety a jedna z tých vet, alebo aspoň prvú stranu vám prečítam. Nové vedenie obmedzuje, RTVS obmedzuje a zbavuje sa dlhoročných novinárov, ktorí v posledných rokoch zásadným spôsobom prispeli k obnoveniu dôvery verejnosti vo verejnoprávne médiá. Takže tí 25 až 27 roční mladí novinári, ktorí už urobili toľko pre verejnosť a pre informácie verejnosti, že sú nepostradateľní a ich názor je jednoznačne najdôležitejší, tak si dovolili takéto vyhlásenie dať. Televíziu a rozhlas normalizujú ľudia, ktorých sa viac spája s politickým marketingom ako s povolaním novinára. Ich súčasné kroky nenaznačujú, že sú schopní aspoň držať doterajšiu kredibilitu spravodajských a publicistických relácií. Umlčanie novinárov a ich nahradenie poslušnými propagandistami je prvým krokom pri zavádzaní diktatúr a totalitných režimov. Vo vysielaní sa začína prejavovať cenzúra a dozvedáme sa o pokusoch pretlačať do vysielania konšpirácie alebo propagandu. Tak tí, ktorí robia vlastne tie konšpirácie a propagandu, tak tí hovoria o tom, že generálny riaditeľ s 2000 zamestnancami kvôli tomu, že štyrom zamestnancom externým nepodpísal zmluvu, tak tu si dovolí podpísať sa 30 novinárov alebo 60, to je jedno, koľko ich bolo. Ale keď si zoberieme médiá, ktorých sú títo novinári, tak to je zase ďalšia vec, ktorá ma privádza k úsmevu. A to sú, keď zoberieme tie médiá, tak to je Denník N, asi tretina z tých novinárov podpísaných, druhá je Smečko, čiže Smetiari, to je ďalší denník, potom je tam pár zamestnancov RTVS, to sú práve z tej skupiny tých protestujúcich, potom je tam košického Korzára a pár zamestnancov alebo novinárov, redaktorov z Jojky. Takže keď zoberieme, koľko médií, nie je tam napríklad Nový čas, nie je tam Teatrojka, nie sú tam
redaktori z Markízy, nie sú tam redaktori z Pravdy, nie sú tam mnohé ďalšie iné médiá, takže toto sú tí hodnoverní novinári, ktorí budú hovoriť o tom, čo je správne alebo čo nie je správne na Slovensku. Na tom výbore včera, kde bol pozvaný pán generálny riaditeľ, veľmi pekne to povedal pán Bugár, ktorý je členom výboru pre média a televíziu. Takže ten to povedal, že z toho, čo sa deje aj s tým listom, ktorý títo tzv. Spoľahliví redaktori napísali, tak je jasné, že pán Rezník je vlastne zavesený teraz na šibenicu a pôjdu po ňom dovtedy, kým nedosiahnu nejakú zmenu. Už dneska sa vyhrážali, že na námestí SNP bude toto prejednávané. Tak ak je toto správny prístup, tak nemyslím si, že toto mne už pripomína Majdan v slovenskej televízii. Na čo sa samozrejme zapojil aj pán Maďarič a takisto vytýkal pán bývalý minister kultúry, vytýkal pánovi Rezníkovi, že prešiel cez hranu. No tak keď toto je prejdenie cez hranu, človek, ktorý robí a dostal plnú moc od parlamentu, robí 8 mesiacov svoju funkciu, snaží sa ísť podľa toho svojho plánu, ktorý si dal svojho projektu, nevyhodil ani jedného zamestnanca a hovorí niekto o tom, že koná cez hranu, tak o tom, čo si ja mám mysleť o pánovi ministrovi bývalom, keď v jeho ére, keď bol predchádzajúci pán generálny riaditeľ, pán Mika, Václav Mika, vieme o tom, aká veľká aféra bola s ovplyvňovaním redaktorov cez osoby pána Grendela a pána Lipšica. A práve cez dotyčnú pani Hanzelovú. Takže pani Hanzelová je tu nejaká nepovolaná generálna riaditeľka, nikým nezvolená, ktorá bude riadiť celú činnosť aj spravodajstvo. Keď nie je po ňom, tak každý, kto má iný názor ako ona, tak každý je proste oportunista a nemá čo robiť ani v médiách, ani vykonávať funkciu redaktora. Takže pani Hanzelová, Kovačičová, ja si myslím, že vy tam nemáte čo robiť a vy odíte z tejto funkcie, z tohto postu, tak samozvanej riaditeľky RTVS a nechajte Slovenskú televíziu a Slovenský rozhlas pracovať. To je požiadavka mňa, mojich priateľov a myslím si, že prevažnej časti Slovenska, pretože my sme taktiež koncesionári a platíme si poplatky a máme právo do toho hovoriť. Kdežto vy zastupujete malú skupinu, možno 5%. Pozrieme sa, teraz išli ľudia, je 5:30 o chvíľočku z námestia SNP, tam nebolo viac ako 100 ľudí. Tak to je tá väčšina vaša. Keď boli námestia plné, tak keď vás bolo dohromady 50 000 alebo 60 000, tak čo je to oproti tým 4 400 000 voličov, ktorí majú právo voliť? To nie je ani 2%. Takže nechajte, hoci mlčiacú väčšinu, nechajte ju, prosím vás pekne, normálne pracovať a stabilizovať situáciu nás, nechajte stabilizovať situáciu na Slovensku. Toto je odkaz môj ako poslanca Národnej rady a dokonca člena výboru pre kultúru a médiá. Ďakujem pekne. Zhromaždenie odpadlo, pretože technický úsek mestskej časti Bratislava Staré Mesto nezabezpečil vlastne elektrinu, čiže technicky to zhromaždenie nebolo možné uskutočniť. Keby sa bolo uskutočnilo, ja som chcel hovoriť o tom, že v médiách typu SME, Denník N, Týždeň a ďalších sa hovorí o veciach a témach, napríklad ako by sa mal prezident policajného zboru voliť čo najväčším počtom ľudí. Ale to je presne opačný smer, než akým môže byť prezident policajného zboru
účinný a zodpovedný a polícia môže pracovať dobre. Pretože keď by to takto, keď by bol prezident policajného zboru takto volený širokým okruhom ľudí, samozrejme nemohol by byť ani odvolaný, len tak ľahko, ale teda porovnateľným širokým okruhom ľudí. A keby potom polícia zle pracovala, alebo by sa objavili nejaké zlé prešlápy polície a podobne, tak kto by bol zodpovedný? Tento široký okruh ľudí? Čiže nič by sa nedalo urobiť na zlepšenie práce polície. Správny smer je presne opačný, že človek zodpovedný za prácu polície, ale aj za menovanie prezidenta policajného zboru, musí byť čo najmenší okruh ľudí, dajme tomu, že vláda, alebo ešte užší minister vnútra, ktorý bude zodpovedný za jeho prácu, a nielen za jeho prácu, ale za prácu polície, ako sa to teraz odvodzuje, samozrejme. A to znamená, keď bude polícia pracovať zle, alebo keď sa jednoducho ukážu nejaké nedostatky v práci polícii, tak verejnosť bude oprávnene vyvodzovať zodpovednosť voči tomuto jednému človekovi alebo úzkému okruhu ľudí. Čiže tá publicistika hlavných médií, ktorá úplne burcuje mládež do pochodov a do znášania požiadaviek, ktoré znefunkčňujú prácu štátneho aparátu Slovenskej republiky. A myslím si, že o tom by bolo potrebné hovoriť. Ďalej som chcel hovoriť o tom, že takmer s minimálnou pozornosťou prešlo v médiách, že do Pobaltia bola vyslaná slovenská jednotka asi 150 slovenských vojakov a už tá obvyklá americká salamová taktika, predtým to boli akože na cvičenie a vracali sa a podobne. A teraz už normálne natvrdo bola tá vyslaná slovenská jednotka. No. Toto takto čítam. Hej, pozrite si to, no. Ak, dobre. Hej. Naposledy slovenskí vojaci boli vyslaní na východ za druhej svetovej vojny na strane nemeckých fašistických vojsk. Na konci, hej? Ak teraz to dopadne, no a vtedy to riešili, slovenskí vojaci to riešili tak, že prebiehali na druhú stranu, tam sa vytvorila Československá bojová jednotka, ktorá potom bojovala práve na správnej strane proti fašistickej nemeckej armáde. Ak by teraz agresívna americká politika vyhrotila situáciu tak, že opäť dôjde prípadne až ku nejakým ozbrojeným stretom, hoci aj malého rozsahu, myslím si, že súčasní slovenskí vojaci by neboli horší ako ich dedovia a vedeli by, že na ktorej strane majú bojovať, na túto stranu by sa postavili a bojovali by rovnako dobre a hrdinsky, ako bojovali ich dedovia a ukázali, otvorene poviem Američanom, že do čoho sa nemajú púšťať. A o tomto je potrebné hovoriť, pretože to je vážna vec pre Slovensku republiku. A posledná vec, o ktorej som chcel hovoriť, že na budúci týždeň, na budúcu sobotu 12. mája plánujú Spojené štáty odstúpiť od tzv. Jadrovej dohody s Iránom. Vo svetových médiách sa všeobecne píše, že keď sa toto stane, a mimochodom aj európske štáty typu všetky, Nemecko, Francúzsko, Británia, dokonca Británia, odrádzajú Američanov od tohto kroku, ale ak by sa to stalo, tak médiá všeobecne hovoria, že dojde ku enormnému vyostreniu situácie na Blízkom východe a až prípadne ku hrozbe ozbrojených stretov. Už teraz treba vyzývať slovenskú vládu, aby sa potom nenechala vtiahnuť do tohoto konfliktu, lebo nepochybujem o tom, že Američania opäť budú chcieť nechať bojovať iných, tých tzv. Svojich spojencov, podľa možnosti miesto seba. To znamená, že aby sa nestalo, že slovenských vojakov by posielali do takéhoto konfliktu, ktorý nie je našim konfliktom, pretože ak by to slovenská vláda dopustila, bola by to vlastizrada slovenskej vlády. A treba o tom hovoriť čím skôr, aby sme jednoducho neboli prekvapení, že jedného dňa sa zobudíme a dozvieme sa, že v noci odleteli lietadla so slovenskými vojakmi na Blízky východ.
O tomto som chcel hovoriť. Z tých dôvodov, ktoré som povedal, sa to nepodarilo. Verím, že sa to podarí na ďalších takýchto stretnutiach. Ešte by som zhodol okolosti, teraz kolega prišiel z námestia SNP, ak si to pozriete, tak toto je tá ohromná návšteva, návštevnosť na tom druhom podujatí, ktoré sa koná na námestí SNP za slušné Slovensko. Ak si pozriete, ten počet, večer nám budú hovoriť, že tam bolo niekoľko tisíc divákov, ale je to tu presne vidieť, koľko asi, je tých niekoľko tisíc. A pozrite sa ešte, to je veľmi zaujímavé, keď toto pozrite. A toto je tá obrovská. Teraz televízne štáby, počítajme, koľko je tu. Raz, dva, tri, štyri televízne štáby prišli kvôli tej stovke ľudí. To je presne to, jak hovoril minulé pán Čarnogórsky, že išli štyria protestujúci pred prezidentský palác kvôli novej pani ministerke vnútra, pani Sakovej, a mali asi 10 minút v každej televízii aj so svojimi prejavmi a tak kvôli štyrom ľuďom tam televízie prišli. A tu keď pozrieme, koľko už sedí ľudí, tak je tu určite viac ako 100-150 ľudí, ktorí prišli na náš meeting, ktorý sme chceli usporiadať. Takže ja pevne verím, že toto sú tie momenty, ktoré presvedčia ľudí o zbytočnosti tých meetingov, ktoré vážne môžeme kľudným srdcom nazvať ako malý slovenský Majdan, ktorý ale môže prerásť do obrovského Majdanu, kde začnú fakticky veľmi tvrdo ísť po inštitúciách, budú hnať tých ľudí do ulic. Dnes už asi nejaký sponzor nedal tie peniaze na tie autobusy, aby mohli prísť na tie námestia. Ja som to povedal včera aj na výbore pre kultúru a média, keď sa oháňali tým, že vlastne tento protest, ktorý bude na námestiach SNP dnes a zajtra, mal mať Janko a Martinka, mali mať sobáš, to je všetko krásne. Ale nie je to už troška morbidné, aby ľudia sa stretávali na námestí, pretože oni mali mať svadbu. Sú preboha 2 mesiace mŕtvi. Koľko chcú oživovať ešte tú tému? Je to obrovská tragédia, ale je to zo strany organizátorov neuveriteľný hyenizmus, aby proste išli na vlne nešťastia alebo tragédie dvoch mladých ľudí. Toto si musíme všetci na Slovensku uvedomiť, že je najvyšší čas, aby ľudia začali ignorovať tieto protesty, ktoré sú absolútne, ktoré nemajú nič spoločné s tým, že chcú zmeniť moc. Oni nespejú k ničomu inému, len k predčasným voľbám. Predčasným parlamentným voľbám, ktoré chcú len z toho titulu, aby mohli dokončiť tie veci, ktoré majú rozrobené. Tie síly okolo Šorošových mimovládek a neziskoviek, a to je podpísanie Dublinu 4, čiže prísun imigrantov z Afriky. Však pán Macron sa vyjadril, 200 miliónov do Európy, teda však čo by to znamenalo pre túto Európu? Alebo Istanbulský dohovor, kde základom je rodina, otec, matka, deti. Toto všetko, kvôli tomuto všetkom oni bojujú. Kvôli tomu chcú predčasné voľby a chcú zvrhnúť túto vládu. Tento náš protest nie je kvôli tomu, že obhajujeme túto koalíciu, koalíciu Smeru, SNS a Mostu, Hitu. Tu ideme preto na tieto námestia a preto vyzývame a vďaka aj vám, ktorí distribuujete tieto videá, chceme ľudí presvedčiť, že to, čo by prišlo potom, by bola totálna likvidácia Slovenska. A o toto nám ide, toto my nesmieme pripustiť v žiadnom prípade. Takže prosím pekne všetkých občanov Slovenskej republiky, ktorí majú troška cit k tejto krajine, k Slovensku a k vlastenectvu, nedajme si rozbiť túto republiku. Nedajme možnosť, šancu týmto ľuďom, aby prevzali moc neprávnym spôsobom. Prečo nemôžu vydržať na normálne voľby? Už väčšie ústupky sa nemohli diať, ako sa urobili. Predsa bol odvolaný, alebo odstúpil minister vnútra. Odstúpil dokonca premiér, ktorý podľa mňa ani nemusel odstúpiť. Teraz ďalšia hlava bol prezident policajného zboru. Teraz čo za chvíľu bude predseda rolnického družstva, alebo šéf OLA, alebo čo, o čom ešte chcú rozhodovať oni? O riaditeľovi Ústavu národného zdravia, alebo
kam až bude siahať tá ich, to, tá ich snaha ovplyvňovať politické dianie. To predsa ulica nemôže toto riešiť. Na to, sú, na to sme ústavná krajina, ktorá má svoj parlamentný systém. Chcem vás poďakovať za pozornosť a ešte by som poprosil novinára, Nasťo, prosím ťa, aby on povedal k tejto situácii, čo sa deje v médiách ako novinár, troška pár slov, nech sa páči. Ja nemám strašne veľa čo povedať, ale zásadná informácia, ktorú povedať treba, je, že sme sa zišli na pódiu, tak povediať, nikdy nezbytočne, pretože akékoľvek slovo povedané ďalej, ak sa bude šíriť z tohoto námestia aj bez ampliónov, aj bez reproduktora, aj bez čohokoľvek, tak ponúkne ľuďom nejaký iný pohľad na vec a nebude sa šíriť len jednostranná pravda. Čiže vymývanie mozgov musí byť nejakým spôsobom zastavené. Ja som rád, že sa pán Čarnogórsky a pán Marček aktivujú, aj keď vôbec nie je náhoda, že sa tu háču polená pod nohy ako prekažky. No teraz sme pozerali s pánom doktorom live stream z vedľajšieho námestia a čuduj sa svete, ľudia sú zhromaždení na námestí pred Hviezdoslavovou sochou, kde nám nebolo umožnené robiť tento meeting a na tomto nám zase nedodali elektriku. Takže konšpirujme ďalej, ale akým spôsobom sa dostala nejaká televízia Markíza a Joj na námestie pred Staré národné divadlo, kde sme ešte pred týždňom robili meeting my a prečo sú tam rozložené európske vlajky, zvážte si to všetci sami. O pár krokov ďalej na našom pôvodnom mieste sú z druhého meetingu. Preto nás potom vyhnali. Tak. Preto nás vyhnali, preto nám nedali elektrínu. Tuto si to môžeme live streamovať, tuto pán doktor má práve načítané. To, čo sa tu deje teraz o kúštik ďalej. Tu máme priame zábery, čo máme tu na 50 metrov. Odtiaľ nás vyhnali, nedovolili nám pochod a už proti, už naši priatelia za slušné Slovensko, vidíte. Už dávajú priamy prenos toho, tak je toto normálne, je to možné, preto nemáme pravdepodobne elektrínu, preto nemáme miesto, ktoré sme vyhnali sem medzi turistov. Ale nám to nevadí, máme videa, máme možnosť to šíriť, takže prosím vás pekne, pozerajte to, zdieľajte to, rozmnožujte všetky tieto vaše prenosy.